Bol som na pošte. Ja idem na poštu. ako toto skončíme, ja idem na poštu. Hadate, vidíte, vidíte ten rozdiel energie medzi nami? Ja som bol na pošte a úspešne poslal som veci. Ja sa momentálne sa cítim ako super... Ja, máš... idem ja nečo... vyzdvihnúť veci, ktoré prišli oh. na Luživčak OZ. Oh. Vieš, čo je stať pri tom okienku s tým žltým lístkoškom? V druhej ruke máš uh, 4 a 4 stanovy oz jednu a 4, kde ste všetci, že sme všetci traja podpísaní, že ja som predseda a ja mám právo a vysvetľovať tej tete, že naozaj tú zasielku mi môže dať, že Poštate, ja to... Tra... je presne taký event. Ja sa normálne cítim, že keď sa mi... Že dobre vyriešiš poštu, tak 2 hodiny máš auru, že plus 20 happiness, 10 do strength mm -hmm. a predtým keď máš, ako ty ideš tak máš proste 3 do anxiety minus 10 willpower lebo vieš, že tam budeš možno trpieť Vidíte ten rozdiel? Bol na pošte? Uh, <laughs> musí ísť na poštu No jo, tak poďme, nech môžem ísť na poštu